Vesavu, ktorá sa bude konať zajtra 1. dňa, s začiatkom o 18.00. Balíček so sladkosťami, džúsikmi. A bude aj tombola, tak potom počkajte na výhry. Zároveň by som sa chcela poďakovať našim sponzorom. Na záchode už je splachnuté, ruky, ruky už se umyté. Ja to viem, že dnes si ruky umyjem. Ruky, ruky, nie len ruky, celé telo musí predsa čisté byť. Do postielky lahneme si rýchlo oči zatvoriť. Ale nie, oni sa bláznia už a ty si ešte malý medzi nimi, hej? Lukáš, Lukáš, na kamere bude. Poďme sa prijaliť. Je, ty si ho krásne vymalovala. Super. Super sa až to kolo spravíme, tak sa zakončíme. Ešte keď som sa dozvedela, ešte mi sa tak vyzeralo, že bude pršať dnes. Riadne pršalo. Bola nám zima dlho, vieš? Zahriať.
sa vítame, všade veľa kamarátov medzi deťmi máme. Majko, tu kriky. Majko, tu kriky. Milé deti, začína tombola, tak si pripravte tombolové lístky. Prosím všetky deti s tombolovými lístkami bližšie. Toto sú naše deti, čo si tam čo? Že prvé číslo je číslo 23. Dobre, super. Vyber si, čo sa ti páči. Čo si prosíš z týchto cien? Vyber si jednu, ktorá ti je najbližšia. Zober si kľudne a ešte tu máš diplom. Číslo 55. Dobre som ti. Tak si vyber, čo si prosíš. Ešte nám vylosím. Číslo 26. Takže, o čo vlastne ide dneska? Ide o hľadanie pokladu a bude to spočívať v splnení 9 nejakých disciplín alebo úloh. Každá disciplína sa bude odohrávať na vopred číslom označenom stanovišti. Začneme odtiaľ, to tu je štát a pôjde sa po trase, ktorá je vyznačená červenými stužkami. Na danom stanovišti dostane každý tým alebo družstvo jeden gomb, ktorý si bude odkladať do prideleného vrecúška. No na to, aby dané družstvo získalo svoj poklad a našlo si ho, musí získať aspoň 6 gombíkov. Na každom stanovišti dostanete inštrukcie. Bereme si ešte Pavlínku a Teresa. No, niečo také. Čo budeme, Myši? Poď si, lebo nakonec bude iný názor. Mickey Mouse. Čo? To sa vám páči? S tým, že starší tlačí a to mladšie dieťa bude sedieť vo fúriku. Takže to bude mať aj náklad, chlapci. A musela pomáhať aj rodičia. Tak Filip, ty musíš... Dobre? Takže 5 krát pôjdeme. Počkaj. Oliver!
na tie čiare a triafáme loptičku. Dobre, tak. Super, pomalinky. Pifón, nevadí. Bože, ty si slepý. A ešte jeden krát ešte môžete, keď lina je splnená. Chodím bližšie, mať počkaj, Maťko. Počkaj, musíš počkať, dokiaľ zastane, potom triafaj loptičku. Triafajte. Luky odrovna. Asi pomôžte mu niečo. Asi tak môžte ich stresu. Máte radi hádanky? Áno. Super, to ste dobre trafili. Ja vám dám 3 hádanky a na to, aby ste dostali gombík, musíte uhádnuť 2 aspoň. Dobre? Čo to v diaľke jasne svieti? To k nám zlatý oblak letí? Ide z neho teplúčko? Deti, je to? Slniečko. Super, perfektné. To povedal, kde má? Stojí pani na streche, rozťahuje prsty, a čo chytí v povetri, do izby nám pustí? Nie to, nie to. Nie, na streche to je. Čo máte na streche? Komín. Komín. Okrem komínu? Anténu. Anténu, dobre, kto to povedal? Super, ja vám gratulujem. Chyťte si ruky takto. No. A potom tak. Sa tak ťapnite. Takže, všetci. 3, 4, 6. Všetci chceme zlaté mince, zatrasne sa kopanice. Lebo potrebujete aspoň 6. Ďakujeme. Držíme peste. Ďakujeme. Ďakujeme. Jednička je tá vysoká, nie? Jedla je tá vysoká. O, fúha. Podobné. No niečo s tým, na jedenie. Alebo tak, táto jednička, nie? Nie, to je borovica. Hej, borovica. Smrkové dole, nie? Smrkové dole a jedlové hore. Áno. Je ozavidíš? Fakt. Áno, toto je od smreku a smrek patrí k tomu. Áno, áno. A toto je jednička teda. Áno, a jedlo je vlapoťa. Normálne. Vy ste jeden. Bolo ťažké. Je jeden. Áno. Nie, dva, veď keď aj nás... Jaj? Kombiky nie, iba jeden. Ale koľko tímov? My sme jeden teraz. A 5 tímov. 10 či koľko, alebo 9 tímov. A teraz opatrenie, lebo je tu blato. Tak presko, sorry. Dobre. Už mám okro. Už je to jedno. Ja ide hlízať? Povedz ľudí, povedz mravce. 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 A dáme, a nám dajú šťavu. Aha, pozri. Teraz oblízni. Ešte. Aké? Aké to je? Dobre. Ešte šťavu? No. Počkaj. Na mravčeky. Dobrota. Dopoď, ideme ďalej. A zeleniny. Je tam aj obrázok. Lenže pozor, vyberte si troch, ktorí to budú kresliť. A dohodnete sa, kto bude kresliť rozprávočku. Neukážeš ho, pozrie si ho len ten, čo ho bude kresliť. Si pozrie tú rozprávočku, ten, čo bude kresliť to ovoce, si pozrie len on. Pozor, môžete povedať, že ja kreslím ovocie, ale nie aké. Ty rozprávku, ja ovocie uvidím. Dobre, počkaj. Ja chcem ovocie. Jedno ako druhé. Na tabulu. No bože. Ale vidíš, ja chcem. Ideme túto. Dva. Čo to je? Jabuko. Môžeš poradiť, tak bolo to. Neviem. Ale nie také jednoduché. Ale aha, vidíš, že nepovie. No, čo to nakreslil? Repu. Repu. Nie. No, chytro. To je ovocie, to je zelenina.
Tie zelení na oli. Poje červené. Čo máš na paradajka? Výborne. Ty prďo, ale tesne. Jahu. My sme ho zobrali pred dvomi týždňami. Také strašné. A ešte jedno, jeden listoček. Chcete gombi? Áno. Ale neviem. Poďme ďalej, aby mohli ďalšie. Chytíme sa. Počkaj. Veľký. Veľký vám dám. A tam sú dva. Páči sa. Vládko, máš? Choď pýtať. Ciki, caki, ciki, cak! Hej, hej, hej! Paráda! Super, jak to dolo? Čo robíš, čo utierača, môže zústať. Poď, Kristof, utra... Teraz poďme. Dobre, teraz poďme. Magro je? No to je ako vás. Dobre. Dobre. Janko, poď, Janko. Pán Ja. Super. Mami, a ja sa mi nezpiem. To mi neokružíš. No dobre. Miki, tu len. Poď aj Lili. Poď. Ešte. Ciki, caki, ciki, cak. Hej, hej, hej. Vyhráme to, tači, tak, hej, hej, hej! Pali. Ale tak nemôže na tie dieťa, nie? Auto. Tom onom. Na tom gelu. Hej. Ako ho pídeš, ty by jeden pohárik si schováme túto guličku. Nahaj. A vy budete musieť uhadnúť, pod ktorým pohárikom je, hej? A teraz povedzte, kde je. Tu. 5 krát, hej? Paráda, raz máme. Zase schováme. Tu je. Tuto je. Pozrieme. Je tam. 2 krát. Počkaj ho. Bob. Jasné, dobre, keď máte peň, miešaj. Dominik Sejšo prezu, dnes sme všetci. Ja si prosím, Dombi. Už aj. Poď. 4, 5 a ideme o poklad. Ktorý si vyberete? No, ideme. Aký nám dáš? Poďme, počkaj, Kalinka, počkáme na Natálku. Na Natálku počkáme. Máme ich 6. A loptičku vám dám. Máme 6, hej, rado. Kopanice do toho! Dobre, super. Janka. Matej. Janka. Super. On je kapitán. Chcem hádať, tak tu sa postav, za moju nohu. Pôjdeme, poď. Inak to treba hádať. Ako? Tak on je ľaváka. No.
No. Ešte. Dobre, dosť. Vysoko. Niekde chcem mier. Dobre, ja budete. Áno, najprv slečne. Kto zachráni toto družstvo? No neviem. To ja neviem. Radi? To bolo aspoň do terča. Bude musieť. Skúsiť ty hodiny. Dozbiem. Vari sme máme gombi. Ešte ujovia. Ešte si hoď, Miši. Nech si hoď, každý. Ešte máme čas, ešte kým nedojdem. Veď my to tak aj robíme. Skús, Mišo. Tak nič, ďalšie. No vyskúšaj. Ja som dobrý ten. Ty choď, ale ty si roky. Dobre? Počkaj, ja ti dám. Dobre? Dobre. Je! Dobre. Matej, do toho. No, Matej, háč. Matej, máš? Už máme dosť gombíkov. Dobrý deň. My sme 4 deti. 4 deti. 5. Mám viac než 5. A párda bude hádzať za celú partiu súťažne. Nemôžu sa striedať? Každý si vyskúša, ale dobre, musíme... A iba jeden bude... Áno, za partiu. Ten, čo vyskúša, je najlepší náč, bude za partiu. Áno. Vynikajúco. Ešte jeden máš, lebo to bol súťažne. Ešte raz to skúša. Ešte ma rozstrieľuje. No, a tak ty sa no, ďalší. To je Laurinka. Koľko musia nahádzať? Pýta. Ja. Dostane gombík. Podľa mňa si ďalej. No. Malo byť najmenej 20 bodov, ale to. Poď sa lepšie a silnejšie. No, ale myslím, tak. Že tak. Ale to mala ten skúšobný. Aha. Výborné. No, skúš ešte jeden. Teraz to. 30. Tuto zbiera. Laurinka zbiera, naša. Kapitánka. Myši, kde si vyskúšať? A vy kto ešte si skúsi? A ešte idú za nami. Ono sa to, ešte posledné družstvo. No, ja som nevedela, že sú ešte aj ty. A Myši, aj ty. Čiže si ja, to si máš na... Dani. Dobre, my dáme kombi. Dobre, ďakujeme. Myšička, poď. Ľuka sa bije o loptičku. Nech to ideme tým opačným smerom, my už sme hádzali, ale...